Peniaze, skade máte tie peniaze? Kto ich vyrobil? Kto ste ich? Ukážte, kolegovia, ukážte mi, kde ste na to zarobili teraz. Teraz ste schválili Žilinkovi rentu. Ten procedurálny som chcel dať v mene mojej dcéry, mojich dcér, lebo oni to budú platiť. Čo ste zarobili? Kde ste zarobili tie peniaze, keď rozdávate ako po nebohom? Kde ste objavili ropu? Kde ste objavili zlato? Kde ste prišli na tie peniaze? Kde ste nabrali tých 20 miliónov? Zobrali ste tým deťom. Tie deti sa naháňajú po chodbách, lebo nemajú telocvične. Tí, čo majú telocvične, tak ich necvičia, alebo tam zateká, alebo ich nevedia vykúriť. A vy, ľudia moji zlatí, sa nehambíte dať GNT a Istrokapitálu na ich pochybnú investíciu 20 miliónov. Nie je vám kúsok hanby? Nie je vám kúsok hanby, pre Boha? A ešte bez bioplynovej stanice. Ktorý blázon postaví olympijskú halu vedľa bioplynovej stanice? To je kategória nebezpečnej stavby. Keď si súkromník chce postaviť, viete, to je, áno, oni si vybavili, že majú športovisko vedľa bioplynky, lebo tu si vybavíte všetko. Tu si vybavíte všetko. Ale keď súkromník chce mať súkromnú športovú halu, nech si do stredu pre mňa, za mňa vybaví aj spalovňu. Pre mňa, za mňa nech si ju tam vybaví. Ale prečo sa máme na to skladať my? Prečo beriete peniaze na šport a dávate ich tým ľuďom? Preboha, ja už, prepáčte, ten zvýšený hlas, ja sa už na to neviem pozerať. To si naozaj tu niekto myslí, že príde nejaký európsky komisár, či olympijský komisár a keď uvidí tu bioplynový ten vak a ten smrad, že povie, tu budeme hrať volejbal? To si naozaj niekto myslí, že olympiáda bude v Šamoríne, pre Boha, vedľa bioplynky? To tomu pospolitému ľudu to tu stačí? Že vám nie je kúska hanby. Že vám nie je kúska hanby. Naozaj, tu dáte Žilinkovi za to, že splnil, čo splnil po 5 000, to že vraj 5 000 eur mesačne budú platiť. Moje dcéry to budú platiť. Ja už asi budem na dôchodku. Sa nehambíte? Z čoho? Čo ste vyrobili? Čo ste vytvorili? Čo ste tu postavili? Čo tu po vás zostane, pre Boha? Jednu mizernú diaľnicu neviete urobiť. Banda jedna, pardon za ten výraz. Rozkradnete všetko po ceste. Jednu mizernú diaľnicu neviete postaviť. A není málo, není málo. Olympijskú halu v Šamoríne. Deti sa naháňajú po chodbách. A vám nie je hanby dať 20 miliónov tým ľuďom? Aby si tam oni ráno mohli začať gingovať v teple? A to